Vítajte u nového videa z hry Farming Simulator 25 a môžeme ísť začať nakupovať nejaké traktory a tak ďalej. Takže môžeme kúpiť napríklad tento Fendt alebo Valtru. Ukáž, koľko to má koní. Koní to má... Valtra má asi vícej koní. Dáme to najvíc koní. Dobre, takže Valtra. To sa nescel, no takže nejaké oračku, počkaj, ešte niečo môžeme mať v akcii. A v akcii nemáme nič zajímavého. Kúpime toto. Nejakú sadičku. Môžeme napríklad toto, lebo sojové boby sa najlepšie prodávajú. Tí sa tuším prodávajú za 3000 eur. Takže toto jedno. Tak toto. Čiže treba kúpiť kombajn. Môžeme toto kejsa. Nechcem prísť za príplatek, takže takto. Takže toto. A toto. Alebo to má, koľko to má? To má 8 metrov, toto má 2 metrový rozdiel z tejto a toľko. Ale môžeme si to dovoliť. Takto, kedy to bylo? Takže toto to je. A či ešte vlečky, no tady najdeme. Kde sú vlečky? A, D, tu sú. Takže takto. Takže tady máme kombajn. Case. Takže takto dojedeme s týmto domom. Takže dáme to na prepravník. Kto? Jaj. A nevadí, to sa aj tak naloží, si myslím. Áno, naložilo sa to. Dobre. No, takže takto nacúvame. Môžeme ísť kosiť. To je asi niekde v Itálii, keď je hore italská značka. Vlajka, ne značka. No, to je jedno, kade pôjdeme. Táto. No áno, vlastne tady, lebo tady máme tú farmu a bariaké pola. Takže táto pojedeme. Tady budeme odbačať. A pýtate sa, že je asi si hlavne říkáte, že je séria z Minecraftu. No z Minecraftu séria bude vychádzať iba raz za čas, lebo už na to moc nebaví a bude tady vychádzať séria hlavne z farmingu. Lebo to ma vícej baví a Minecraft mňa prestal baviť. Takže tady už bude tá farma, len tam už asi môžete vidieť kúštek tej farmy. A to je asi všetko ohľadom toho, že proč nevychádza Minecraft. Takže tady budeme odbáčať už na farmu. A dobre tady. Dobre, tady máme ešte silu, no, tak to je dobré. Ešte tady je sila. To je dobré. Dobre, takže takto. Tady. Takže takto. Zaberieme to. Môžeme ísť. Takže ideme teda kosiť. A dáme to pracovníka kosiť. Takto. Takto. Dobre, dúfam, že to pôjde. A môžeme ísť sami my. Tak, ale si sa vám toto video ľúbilo, nezapomeňte mi dať odber a dovidenia.